Páni, vítam vás pri pozápasových rozhovoroch. Dneska sme v Topolčanoch mali zápas medzi Golden Team Topolčany a Lehota Oilers s výsledkom 8-1 pre Golden Team. Páni, dnešný zápas by som povedal, že určite jeden tým mal viacej šťastia ako ten druhý, čo sa týka gólov, ale z akcií a rôzneho času na nálade by som povedal, že určite oba týmy dneska vytvorili veľmi krásny a kvalitný výkon. Golden Team, vám dám prednosť, ako by ste zhodnotili dnešný zápas? Tak ja myslím, že začali sme troška opatrne. Mali sme tam nejaké šance, golman to pochytal. Potom tie puky sa nám najprv nelepili na hokejky, ale v podstate my pokračujeme na stolnom trende. Zatiaľ sa nám darí, nechcem to zakriknúť, ale zatiaľ nám to tam padá, takže zatiaľ myslím, že vládne spokojnosť. Lehota, vy dnešný zápas si ste prehrali s vysokým skóre, ale ako som aj povedal, boli ste veľmi v útoku, podarilo sa vám vytvoriť pár veľmi pekných akcií, ktoré bohužiaľ ale nepadli do brány. Ale povedzte mi, ako by ste zhodnotili dnešný zápas? Podľa mňa tých akcií tam bolo málo, vyhral lepší súper, boli jednoznačne Topolčany, oni sa chalani vidia pred bránou a za nás čo musíme zlepšiť dochádzku. Podľa mňa, keď začnem tak všeobecne, lebo z 33 hráčov, keď príde 11, tak to je smutné. A čo vyhral lepší súper, však akože tam podľa mňa každý z nás sa neprišiel dneska flákať, ale jednoznačne Topolčany bol lepší súper ako my, takže čo tam bude vymýšľať. Musím podotknúť, že váš brankár vás veľmi pekne dneska podržal, veľmi pekných akcií. Áno. Golden Team, vy ako nováčik v lige máte už pár za sebou zápasov, ako by ste zhodnotili celkovo vašich ostatných súperov v Trnavskej divízii? Tak ako som povedal, nám sa zatiaľ darí, čo je pozitívum, zatiaľ nám to tam padá. Myslím si, že prídu zápasy, ktorých nám toľko golov možno nepadne, ktoré budú, dá sa povedať, napínavejšie. Ale liga je za nás kvalitná. Ja som prišiel do tejto ligy, vlastne chlapci hrali už za Golden Team vlastne v Partizánskom. Tam dominovali úplne. A táto liga je vyrovnanejšia, aj keď možno výsledkov to tak nevyzerá, ale určite dnes súpera bolo ich menej, treba povedať, tá dochádzka, to je základ samozrejme aj u nás, my ju máme zatiaľ dobrú, takže myslím, že to je základ. Oilers, k vám mám prakticky tú istú otázku, už pár zápasov máte za sebou a viete nejako zhodnotiť aj vašich ostatných súperov? Podľa mňa súťaž je určite lepšia ako minulý rok, kvalitnejšia a prejaví sa tam akýkoľvek slabší hráč, je to ťažké potom na tom mlade a ešte plus my sme druhú polovicu zápasu dneska hrali v podstate v oslabení. Hej, takže o to sa hrá ešte ťažšie proti takémuto kvalitnému súperovi, takže čo tam nahodnotiť. Viete, čo budete musieť do ďalšieho zápasu upraviť alebo zmeniť, aby ste mohli byť práve vy na tej víťaznej strane? Prísť tí hráči, čo majú chodiť, čo sa nahlásili, že budú chodiť, a začať hrať hokej. Hrať ho vieme, takže. Golden Team, vy budete vedieť, čo zmeniť alebo upraviť, aby sa takýto výsledok mohol na budúce opakovať? Ja by som zatiaľ nič nemenil. Tie body sú, tie góly padajú a myslím, že možno len trošku sa viac sústrediť ku koncu zápasu. To je asi tak všetko. Určite ostať s tým, čo funguje. To je dobrá mentalita. Samozrejme. Páni, ďakujem vám veľmi moc za rozhovor a veľa šťastia do ďalších zápasov.